Čauko, tu je Let's Playerko. Vítam vás u ďalšieho Let's Playu z Minecraftu. Práve som si dal horálku. Môžete si všimnúť, že som ako kokot. Všetko tu zajebal, ale to nevadí. Tak, čo už nie? Tak som king, tak mám na to právo. No dobre, nebudeme to oddelovať, ideme na to. Dáme... Tak. A vlastne toto je zlá hra, prepáčte. Kurva, kde je? Aha. Takže to bude asi táto hra, typujem. A je to tam. Kurva, už je tma. Idem rýchlo do domu, idem na to. Tak dneska mám v pláne vyrobiť si postielku. Teklo mi to. Dúfam, že ma nikto nechytí. Rýchlo, do domčeku. Kurva, ja som nehal otvorené dvere. A už sme tam. Trochu si zvýšime náročnosť hry a ideme. A ideme si zabojovať trošku. I keď ja si tú posteľ si nespravím. Či spravím? Aha. To sa myslím, že vyrába skulát. Toto meso nahádzaš na drevo a potom sa ti vlastne vyrobí posteľ. Aha, pavúk, ten kokot, poď sem. Na. Buzerant, aká je po ňom. Nič z neho nevypadlo na toto je úroveň. A skap, kurva. No poďme. Bože môj. Kurva, skočil mi do ksichtu. A sakra. Nejak sa to tu pokurilo, ja si idem domov. Bum, kokoti, môžu sa aj pojebať. A pozriem si, čo mám. Kurva, čo sa stalo do piči? On iba strelí cez okno. Aha, on mi behol do tomu. Kokot jeden, to tie okna sú také veľké. To je jak možno. Padol som do jamy. Čo sa to tu deje? Ja neviem, vyskočiť z jamy. No dobre, rýchlo si pozrieme, čo máme v cheste. Do piče nič. Kurva. Fakt tu nemáme nič. Že toto nejaká kokočina. Boha. Už mám po živote. Boha. Kurva, nejaký debil sa mi dostal do dverí. Dobre, takže som si dneska spravil postiel, ako som hovoril na začiatku. Ďakujeme za pozornosť, lajkujte, odoberajte, komentujte, zdieľajte a čauko.